Tak zase tu máme niečo nové. Hovorí sa, že dobré skutky nepotrebujú veľa slov. Samé sa chvália. Áno, usilovne zveľaďujeme naše mesto a nezabúdame ani na športoviska. Náš zimný štadión patrí podľa mňa a podľa atmosféry, ktorá je tu na hokejových zápasoch, a zdá k najkrajším na Slovensku. Do dokonalej krásy mu chýbala iba multimediálna kocka. Dnes je už tu. Na parádu visí nad ľadovou plochou. Veľká vďaka patrí Prešovskému samosprávnemu kraju, osobitne županovi Milanovi Majerskému. Tak nech svieti a potešuje. Šťastný nový rok 2024 a veľa krásnych hokejových zážitkov Humenčanom. Thank you.